Ahojte, vítam vás v ďalšom videu a tentokrát to bude ladenie na týždeň od 11.9. až do 17.9.2023. Takže poďme rovno na to, čo nás tento týždeň čaká, čo je jeho hlavnou témou a poslaním, a to je naša minulosť, retrospektíva, naše všemožné zážitky, ktoré sa nám tento týždeň môžu vynárať. Môžu to byť rôzne aj príjemné, aj nepríjemné spomienky, možno aj nejaké bolesti, ktoré sme zažili, nejaké krivdy, na základe ktorých sme si potom mohli vytvoriť rôzne bloky alebo vzorce, alebo proste skrátka naše zranenia sa takýmto spôsobom vytvorili. No a vlastne tento týždeň je takým poslaním a výzvou zároveň tú našu minulosť rozkľúčovať, uvoľniť tie staré vzorce, uvoľniť tie boľačky, tie zranenia. V podstate všetky tie situácie, ktoré nám budú prichádzať do cesty, nám budú prichádzať práve preto, aby nás nasmerovali k tomuto, čo som spomínala. Aby sme my dokázali tú našu minulosť tak ako si vhodne z nadhľadu vyhodnotiť, uchopiť tie veci fakt v tých širokých súvislostiach, vidieť nie len cez nejaký úzky priezor, ale doslova tak ako by z takého nadhľadu sa pozrieť na vec a vidieť všetky tie aspekty tej danej situácie alebo záležitosti, a tým pádom vedieť to náležite vyhodnotiť a urobiť z toho nejaké závery, nejaké ponaučenia pre seba, odniesť si z toho určité skúsenosti, uvedomiť si, že k čomu alebo trebárs takto, ako sme na základe našich zranení reagovali, alebo ako ešte stále reagujeme, a uvedomiť si, že kde je to naše zranené miesto, čo je vlastne to zranenie, ktoré nám vlastne spôsobuje v podstate nekomfort v živote, v akejkoľvek rovine, a aby sme nejako hľadali spôsob, ako toto zranenie poliečiť, ako ho rozpustiť. Takisto výzvou bude vlastne oslobodenie sa od tej minulosti, čiže doslova ako oslobodenie sa aj od tých zranení, od toho, čo nám už nefunguje, čo nám nič nedáva. Neznamená to zákonite, že vlastne my musíme veci ukončiť, napríklad ukončiť vzťahy, alebo ukončiť prácu, alebo akúkoľvek inú záležitosť, ale ukončiť nejaký ten spôsob fungovania alebo toho postoja v tej danej situácii. Takže nemusí to vždy zákonite znamenať koniec nejakého vzťahu alebo koniec celej tej záležitosti. Môže to byť fakt aj koniec teda len nejakých postojov alebo nejakého konania. No a v daroch na tento týždeň máme takú anielskú ochranu. To znamená, že nebojme sa vstupovať do tých situácií. Máme tú určitú anielskú ochranu. Vnímajme ju, aké nám dáva vlastne také signály, návestia, kam nás naviguje, kam nás posúva, do akých situácií, a nebojme sa teda do nich vstúpiť, aj keď to možno nie je veľmi príjemné a komfortné. Môže to aj trošku ako bolieť, ale dôverujme tej našej intuícii. Počúvajme volanie svojho srdca, ale z takej tej úplnej hĺbky. Keď sa odprostíme od tých všelijakých, ako to mám povedať, nielen programov, ale možno aj takých nejakých vzorcov, foriem z okolia niečoho, čo by malo byť a ako by malo byť. A možno taký návod na to je dať si otázku, že čo by v tej danej situácii urobila láska. Naozaj čistá láska, jednoduchá, bezprostredná láska. Kedy tam nemiešame nič iné, ako náme len naozaj čiste zo svojho srdca. Ako to chceme, po čom túžime, po čom to naše srdce túži.
počúvajme ho, vnímajme tento týždeň to svoje srdce, tú svoju vnútornú intuíciu, to, čo nám našepkáva nejaké to hlboké naše ja, to je vlastne tá naša intuícia a zároveň aj naše srdce. To je vlastne všetko v jednom. Tieto tri záležitosti. A pristupujme vlastne k tej našej minulosti a k tomu všetkému, čo sa nám bude tento týždeň otvárať, pretože naozaj to môže byť splet kadečoho, spektrum fakt, že je široké spektrum rôznych vecí, rôznych pocitov, rôznych zážitkov. Pripomínať sa nám môžu fakt také veci, ktoré sme si mysleli, že už máme dávno poriešené, alebo ktoré si možno ani nejak neuvedomujeme, zabudli sme na nich a zrazu nám ich niečo pripomenie. Práve preto sa to deje, aby sme si to vyriešili už konečne v sebe. A pristupujeme k tým záležitostiam naozaj s takou nehou, s takou láskou, aj voči sebe, aj voči tej danej osobe alebo danej situácii. Že skúsme sa vlastne na to pozrieť cez takéto možno aj pochopenie a videnie aj tej druhej strany mince, nie len tej svojej. Že možno aký bol popud k nejakému konaniu alebo k nejakej reakcii toho druhého človeka. A to teda nie preto, aby sme nejak ospravedlňovali jeho chovanie alebo teda správanie, ale skôr, aby sme danej veci porozumeli a vtedy ju dokážeme skôr pustiť, skôr spracovať, lebo pochopíme, prečo sa to dialo a necítime potom už takú možno nevraživosť, zlosť, hnev a sme ochotnejší k riešeniu, prístupnejší k nejakému riešeniu, spoločnej dohode alebo skrátka k akémukoľvek takému zmierlivému vyriešeniu situácie, ale v štýle win-win. To znamená, že spokojnosť, alebo teda výhra z angličtiny na obidvoch stranách. Takže držím palce, priatelia, lebo naozaj to nie je jednoduchý týždeň teraz pred nami. Ale teda nech sa nám darí rozpustiť čím viac tých našich zranení, pouvoľňovať to, čo nám už neslúži a naozaj sa tak v láske v tom svojom srdci s takouto myšlienkou toho, že chceme udržiať si tie vzťahy, tie spojenia, ale už bez tých zranení, bez tých nejakých starých vzorcov, bez toho, čo nám v nich neslúžilo, alebo teda neslúži. A bez toho, čo nám prinášalo možno len nejakú bolesť. No a opäť pripomínam, alebo teda dávam na vedomie, ak vás zaujímajú vaše životné ladenia, pretože toto je ladenie na daný týždeň všeobecne pre všetkých, ale ak chcete vedieť konkrétne pre vás, aké energie vám v danom období idú, na čo sa zamerať, čo podporiť, aký spôsob zvoliť k tomu, aby ste boli v tom danom období úspešní alebo aby sa vám podarilo to, po čom túžite, tak na takéto záležitosti sa vieme pozrieť cez váš osobný numerologický rozbor, ktorý si môžete u mňa objednať na mojej stránke monikahabiňaková.sk, alebo takisto aj partnerský alebo vzťahový numerologický rozbor, ktorý sa týka nielen partnerov, ale aj akýchkoľvek dvoch ľudí vo vzťahu, kde sa takisto pozrieme na to, prečo sa tam veci dejú, prečo niečo škrípe, odkiaľ to pochádza a hlavne, ako z toho von, alebo teda ako na to, aby ste to dokázali vyriešiť k vašej spokojnosti. Takže ďakujem vám za pozornosť, prajem taký ľahký, s ľahkosťou strávený týždeň a úspešný. A teším sa na vás v ďalšom videoladení o týždeň, alebo aj možno v nejakých ďalších videoladeniach ohľadom numerológie. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada, ak pozdieľate, ak olajkujete, prípadne dáte vedieť niekomu, komu takéto ladenia pomôžu. A takisto budem rada, keď ma budete sledovať na mojej fanpage numerológia-konzultácie, alebo sa pridáte do mojej novozaloženej facebookovej skupinky Numerológia v bežnom živote, kde budeme naozaj zdieľať rôzne záležitosti, ktoré nám dokážu cez čísla pomôcť v bežnom živote. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a teším sa na vás na budúce. Ahojte!